naspäť. Poďte nesie vrtuľník na hlave. No jo, toho si sa bál, ale je to tu. Už dávno pradávno, vedľa dedinky zvanej Komárno. Všetko začalo veľkým treskom, Maťo bol na svete prvým deckom. Dejiny sú jeho životopis, jeho silnou stránkou nie je krasopis. Prerozprával veľa osudov, začínal za dinosaurov. Začal papať arašidy pri stavaní pyramídy. Bek si síce nepriznáva, drogám stále odoláva. Poprosím o mierne mlčanie, vypočujme si Miškové spievanie. Všetko najlepšie, všetko najlepšie, všetko najlepšie, ty smrdlavá vopice, všetko najpojebanejšie. Môže byť? No Maťo, pochváľ ho a povedz, že mu to sekne. Chrústik. Moc pekné. Onedlho bude 33, to už dočkaj. Dám na krídlo, počkaj. Vám v tej Dubnici nerobí dobre otrivín sprej. Dúfam, že hej. Zaspí vážne skoro všade, keď plánuje variť budete o hlade. Kúp si koňa a choď do lesa, pľúca budeš mať jak nové, aj keď žereš kolesa. Nezahrá hru, tak hneď je faloš, ale Klidek písal to. Štotkinko, štonkinko, lož. Bez hlavného dílera nastala v živote medzera. Takto si hodím ich kokoty na ksicht. Ti hovorím od rána do večera. Je zaujímavé, ako sa ním dá dojebať káva. Nekosil, bola dlhá tráva. Starca pri peniazoch za kompom definuje. Tá tráva mi ubližuje. Veľa príbehov už bolo a ešte viac ich bude, na streamoch sa ti podarí uniknúť nude. Medzi nohy si dal nožík od cibule. Dobre, mám 4 gule. Jeden z najlepších elektrikárov v strednej Európe, posúďte sa mi, ako si elektriku vykope. Uvádí seriál Věřte, nevěřte. Je to tu po piči. Bude sa to tu točiť, hvízdať, spievať, svietiť. Drony tu budú, gogotanečnice, svetelné efekty, hudobné efekty. Budete piči. Prekvapení, že... Svěrovali jsme se skutečnosti? Tentokrát ne. Je to výmysl. Gramatika v čete bez chýb málo kedy. Máš úlohy z vlasti vedy! Mohol by skúsiť behať schody v opätkoch. Klasická na kerkoch. V Dubnici zúri mestkáč Rambo civilný. Debilný. Restovi chodia pred dom modelky aj bez kampane. Kurvy idú po mne. Tyrane. Za mlada sa učil naspamäť Marínu, teraz celé dni. Jebem vagínu. Y v čete nachádzaš. Napíšeš zle, odchádzaš. Maťo ma požiadal, že o tom nemám hovoriť, minule za mnou prišiel so slovami. Mám teplú riť. Spýtal som sa, či kvôli tomu, čo robil na poli, len prikývol a povedal. Aj prsty boli. To som nemal hovoriť, dúfam, že ma nechceš zbiť. A jejda, takto sa idem učiť kryť. Dávaj pozor, keď máš kolieska na nohách, si na ceste, nie v lese v horách. Nové webky máte obaja, nedá sa povedať, že z teba spravila šuhaja. Po tvojom odchode bude musieť Lukáš prerobiť byt. I am stupid. Od Restinka blahoželanie. Oblíž si kokot. Čo iné si čakal akože, od neho sú hlášky na lože. Ale no Buldo, takto nakoniec, nech upečieš stádo oviec. Podpáľač si od malička, pre teba bola táto básnička. Nech si zdravý, šťastný, neslaný a nemasný. Nech sa ti splní všetko, po čom túžiš, nech vždy splníš to, čo slúbiš. Niekto má 1000-ročnú včelu, ty máš 1000 rokov a vrásnenie smerom k čelu. Poriadne osláv full-time 7 rokov, počas ktorých si spravil veľa krokov. Všetko najlepšie, ty golem Dubnický.